Socializmus, komunizmus, áno, bolo rozdelené na východné a západné. Časť Nemecka bola komunistická, socialistická a časť bola kapitalistická. Kde bolo to trhové hospodárstvo? Susedné Švajčiarsko. Trošku je trocha ďalej. Aká ekonomika tam fungovala? V Taliansku. Trhová. A teraz sa pozrime na tie krajiny, na tie štáty, skrze tú nedeľu, kde je predkladaný návrh zákona. Pred 30 rokmi pán dostal, boli tam otvorené obchody v nedeľu? Boli? Tam nebol komunizmus ani socializmus, ale to trhové hospodárstvo, ktoré ospevujete aj u nás teraz. Boli otvorené tam obchody? No neboli. Teraz, keď sa pozriete do Rakúska, do Nemecka, do Švajčiarska, do Talianska, sú tam otvorené v nedeľu obchody, alebo sú zatvorené? Vidíte, tak potom asi slovenský národ, Slovensko ako také, už 40 rokov totality sme otrhnutí ako z reťaze. Otrhnutí ako z reťaze. Lebo žijeme konzumným spôsobom života. Kedykoľvek, ktorúkoľvek hodinu si ja zmyslím, no tak ja musím nakupovať ako v obchode, ale však to už tu normálne chorobnosť ako z toho nakupovania. Myslím si, že niektoré dievčatá a ženy ja priam tým trpia, keď oni nejdu ako do toho obchodu a nemíňajú ako tie peniaze, tak by neprežili. Ale trošku skúsme aj tú našu spoločnosť formulovať aj trochu inak. Tak ako to bolo spomenuté tu na... Viete, vy to nepriťahujte zase tak za vlasy. Kolega Vyskupič on to tak aj tu nám vysvetlil. Lebo, dobre, týka sa to 300 000 zamestnancov v nedeľu, tak to tu nás zaznelo, ktorí by nešli ako do práce. Ale nikto tu za vlasy nepriťahuje to, manželku lekárku, a však máme lekárov, som to spomínal, aj tu na zdravotníctve, ktorí pracujú. Ale tam nejdete len v nedeľu, pán dostal, ale na Štedrý deň, na Veľkú noc. A tí lekári sa o nás musia starať, zdravotné sestry, deto. Nikto tu na o týchto prevádzkach nehovorí. Hasiči, keď horí a ten plameň, keď je teraz, či je sobota, nedeľa, či je sviatok, alebo čo. Prosím vás pekne, to ja vám to poviem tak biblicky. Keď to presne, to sú tie reči medzi Kristom a farizejmi, že azda, keď ti padne vôľ do studne a je sobota. Lebo tu padla sobota, pre Židov je sobota sviatkom. Ale tak nič proti tomu, však každý národ, ktorú ako má kultúru. Viete, v Svätej zemi ja som bol a tá je úplne super. Toto je miesto, ja by som si napríklad vedel predstaviť, že by som tam žil. Lebo oni majú 3 dni v podstate akoby voľná. V piatok nepracujú moslimovia, v sobotu nepracujú židia a v nedeľu kresťania. Nie je to super? Nie je to super? No a dokážu ako títo ľudia žiť. Nepriťahujme za vlasy ako tieto veci, lebo je nedeľa, lebo je to. A tak keď ti padne vôľ do tej studne, nevyťahneš ho preto, lebo je sobota? Alebo tvojmu synovi, keď sa čosi stane. A to je... To sú hasiči, policajti, ale nielen to pán dostal, ale tam je celý rád tých ďalších v podstate povolaní a zamestnania, lebo sú povolania a zamestnania. Jednoducho tá prevádzka je non-stop a je nevyhnutná pracovať ako v nedeľu. Jadrovú elektráreň nevieme odstaviť, pán dostal v nedeľu, lebo je nedeľa. Vysoké pece v železiarniach tiež nevieme odstaviť zo dňa na deň, lebo je nedeľa. Ale tu nikto o tomto nerozpráva. A je to v podstate, je to tá 1/3 tých zamestnancov, kde je zhruba okolo 40 000 alebo 47 000 zamestnancov, ktorých by sme vedeli uvoľniť. Pán dostal, viete, vy ste tu aj spomenuli, že keď vy by ste chceli pracovať v nedeľu, že nemôžete, lebo zamestnancov. Nie. Je to zle chápané. V zmysle zákonníka práce je to naopak zamestnávateľ, ktorý vám nemôže nariadiť prácu. A vy, keď by ste chceli celkom ako v nedeľu, ako pracovať, lebo ste hovorili, keby aj dobrovoľne, alebo ako dobrovoľník. No ako dobrovoľník, dneska máte taký priestor úžasný. Môžete ísť ako pracovať, však môžete ísť do systému zdravotníctva. Viete, ja som bol riaditeľom hospicu, pán dostal, keby ste každú nedeľu prichádzali k nám pracovať, a čo len 6 hodín, alebo 4 hodín ako dobrovoľník aj v nedeľu, no ja by som to uvítal. Samozrejme, adekvátnu prácu alebo tú službu by sme museli prideliť vášmu vzdelaniu, alebo nemôžete robiť tiež hocičo. A rovnako aj inde, alebo keď, neviem,
Viete, aj v minulosti, keď som si to... Ale to máte aj v zahraničí, to nielen teda, že čo trhové hospodárstvo, alebo to socialistické, aké bolo. Keď idete s rodinou, idete, si vyberiete fakultatívny výlet a si vyberiete nejaké mesto, lebo chcete pozrieť kultúrne pamiatky a podobne, a ste teraz v tom meste, a že tá cukráreň je otvorená, kúpite si zmrzlinu, prosím vás pekne, áno, to patrí k tomuto. A prečo práve ako nedeľa, ste sa tiež pýtali, prečo nie sobota? No nedeľa je to pán dostal predovšetkým preto, lebo toto hovorí historická skúsenosť, ale aj naša tradícia na Slovensku, hej. A nebola to nikdy sobota, ale vždycky to bola nedeľa pán dostal. Takže v tom je podstatný rozdiel. A teraz dotknem sa ešte aj takej inej práce, alebo vy si myslíte, že my teraz zavádzame, že by nedeľa bola voľná pre mnohých zamestnancov. Viete, kedy prvýkrát sa pán dostal zaviedla nedeľa, že v nedeľu sa zakázalo pracovať? Bol to panovník, cisár, Konštantín Veľký, bol cisárom Východorímskej ríše a v 4. storočí nariadil, že v nedeľu, že nariadil, on zakázal práce v nedeľu. Ale bol tak múdry panovník, bol veľmi múdry panovník a skúste v tomto duchu tohto múdreho panovníka uvažovať, bol to svetský muž. Nejaké nič s kresťanstvom nemal spoločné, konkrétne on, aj keď tým ediktom uvoľnil kresťanstvo a konečne ich nehádzali ako levom, ale proste akceptoval ako aj ďalšie náboženstvo, to bolo kresťanstvo, ale tu urobil jednu výnimku, pán dostal. Veľmi múdro to urobil. Zakázaná nedeľa bola okrem prác v poľnohospodárstve. A táto výnimka, pán dostal, si predstavte, že za celé tieto staročia dodnes nebola zrušená. Ja si pamätám generáciu našich starých rodičov. Nikdy si neplánovali práce v poľnohospodárstve v nedeľu, aby išli na role a teraz pracovali, alebo posíli a ťažko pracovali a podobne. Okrem situácie, a boli také situácie, kedy bola nepriazeň počasia. A ak bola nepriazeň počasia, no boli to aj nedele, kedy ja neviem, potrebovali predobytok dorobiť sena a podobne. A trebalo to seno zozbierať a dostodoli uskladniť, alebo bolo to obilie, ktoré trebalo pozrieť všetko. Ručne sa to robilo, to sa nerobilo, že kombajn vybehol a skosil celú rolu. Všetko tí ľudia museli ručne. Obilie, keď pokosili, museli to zviazať najprv do tých snopov, potom do tých ďalších, to uskladnili. To preložili na ten voz, ručne to mlátili, všetko bola ručná práca. Viete, tí ľudia si aj oveľa viac ten chlebík ako vážili. Ale my dneska máme nedeľu, máme otvorenú preto, aby sme mali nadkate plné kontajnery, pán dostal potravín. No tak toto chceme. My sme tak konzumnou spoločnosťou, my už by sme asi jeden deň nevydržali bez toho, že by boli zatvorené potraviny. Hádam, toto nechcete nám nahovoriť. Ja som uviedol ten príklad, že ja som generácia taká, ktorá to zažila a jednoducho v sobotu o 12.00 sa zatvorili obchody a otvorili sa až pondelok. Ale choďte do susedného Rakúska, do Nemecka, do Švajčiarska a pozrite si to tam, že či to oni tam nemajú. A tie sú trhové hospodárstvo, tam není socializmus dnes ani komunizmus a vedia títo ľudia žiť. Ale choďte sa tam dostal, neviem, či ste boli niekedy v Švajčiarsku a keď nie, tak choďte do Alp na výlet a v nedeľu. Vy v tých Alpách prežívate nedeľu. Ale vy vidíte, vy sa stretávate s celými rodinnými klánmi, ktorí sú na turistických chodníkoch a prechádzajú tým horským reliefom a naozaj si užívajú tú pohodu. My vytvorme podmienku aj skrze nedeľu, aj vo vzťahu ako k rodine. Lenže nie. Aj Národná rada a vôbec taký modný trend vo svete celkovo za každú cenu torpedovať rodinu. A nielen rodinu, ale aj inštitút manželstva, inštitút rodiny. Ale však potom, akúto generáciu my deti chceme vychovať. Ja chcem, aby naše deti boli aj užitočné pre tento štát, aj pre Slovenskú republiku. A nielen, aby to boli egoisti a konzumenti, ktorí nevydržia a budú plakať, lebo 1,5 dňa by boli zatvorené obchody. Ďakujem.